Érte fél. Veszlek fel, hogy nézték ki a kaposi versenyen. Na csinálj valamit, vagy mondjál valamit. Na mit nézel ki belőle? Jó lesz, ha nem kell beszállni. Takto vyzerá naša príprava našej organizácie na pretekoch výborov vo veľkých kapušanoch. Vidíte na obraze pána predsedu, pána Fejka, príprava na preteky, taktika veľká, pána trénera, hlavného rozhodčího trénera, pána Matisa tajomníka, ďalšieho člena výboru pána Koči Pavla, taktická príprava. Uvidíme, ako to dopadne. Pretekárska trasa je nádherná, krásna voda, perfektne pripravený. Pán Koči sa zásobil, aby pri preteku nezostal s medom, môžete vidieť. Je to pivo, perfektné, nebude smedný. No pán Koči, začali preteky, môže sa nahadzovať, krmiť. Pán predseda môže sa krmiť, nahodiť, my sme sa už nakrmili ráno. Auto zatrúbilo, preteky môžu začať. Perfektne, vidím, že pán Koči už nahadzuje. Pozrieme sa, čo z toho bude. Tohto krmenia môžete vidieť, by sa dala nachovať aj celá sviňa, aj s rodinou. Chudák ryby sa nažerú a potom sa vykašľú na udece. Bude to výborňu. Zase ďalší taktický ťah. Priblížime pána Kočiho. Pozrieme. Uvidíme zaraz aj pána predsedu. Čo z toho bude? Môžeme vidieť pána trénera, pána tajomníka. Otvára sa kukurica, poučenie dostáva pán predseda. Zatiaľ ešte vždy nenahodil. Naschvál ťahá čas. Neviem, čo z takého pretekára bude pre našu organizáciu. Predseda má čas, ale ryby nepočkajú. Tu môžete vidieť ďalšieho pána súťažiaciho, pána Balaďu. Ešte vždy len takticky donáša veci na miesto. Tak, presne. Tu na obraze môžete vidieť ďalšieho nášho súpera, pána predsedu z Michaloviec. Takticky, veľmi vyfintený. Ja som vedel, že pôjdem do kamery. Tak, presne tajomník. Snažíme sa, pán predseda, snažíme sa. Krása. Pozrieme čo, aká taktika, ukradneme taktiku. Podáme ďalej. Vynikajúce to bude. Ojojoj. A už to máme. No, už hádam aj pán predseda bude z toho niečo. Už bude z toho, už sa prichystal. Kliešte zatiaľ nezjedol. A už to máme nahodené. A už to bude. Ojojojojoj. Neviem, čo z toho bude, veľa z toho nebude. Niečo bude. Pán komentátor je hospodár Tomori Peter. Osobne. Pán Koči už nahodil. Že vraj už má rybičku, ale som nestihol. To od hladu, od smedu
Sú pretekári nútení na to, aby niečo aj chytili. Bolo to kurva dugovným mlátom. Záber jak hrom na udici hovno. Ukáž, pán Koči, ukáž, nevidím, ukáž bližšie, kde je. Á, ozaj, má tam peknú červenicu. Bodaj by ho tá ryba musela byť slepá, aby práve na jeho udicu išla. No a pri ďalšom zábere môžete vidieť našich členov zo susednej organizácie Kráľovského chlnca. Na zábere je práve zadnou časťou pán hlavný hospodár Bačo pri taktickom love na tichých pretekoch. Serus, pán Bačo, serus. To je on priamo. Ďalší členovia jeho týmu sa schovávajú. Tu je ďalší člen. No a pomaly pokračujeme ďalej, pôjdeme ďalšie kolegionálne organizácie náhrady. Tu môžete vidieť našich pohosťovací tím, ktorý varí pre pretekárov. Ako som dobre počul, pán hlavný hospodár je šéf kuchárom. Pán Kiraj, čo vy na to, čo nám varíte dobrého? No, mindjáme, mondja, to už z toho bude bitka, to už nič. Pán predseda, čo navaríte dobre pretekárom? Povedzte našim. No len nech nie je tajomstvo, šéf kuchár sám nevie, čo varí. Aj toto bude dobre, nevadí. Na internete ujde všetko. Pekný kotol, krásny, veľký. Oj, z toho sa bude srať jedna radosť. Dedo, nalievaj rýchle, lebo som smedný. Operátor vysmedol. Na zdravie. Vaša. Hát még nem jött be. Csinált hamar, mert kihűl. Jó, hát ki kell nyitni. Tu sa varí pre hosti, pre členov. Pekný gulášik. To už aj na obraze má krásnu vôňu. Z toho sa bude srať jedna radosť. Recept, pán hospodár? Pán hospodár, recept nič pre našich? Nič. Salám veľký povedal nám. Veľký lobogov ukázal. Dovidenia, ideme. No mester Csaba barátom, a pugormegöcsém, mert reggel mindig az azt mondja. Momentok már megint kell szólni. A múltkor voltál, milyen a fogás. Jobb inkább a nyafogás, igaz? Az biztos. Megnézzük, a kollégát is hivatalosan fogta-e. Ideális az idő, szép a víz, gyönyörű. Így van.
éppen látni, az imént húzott ki a kollega egy taknyos halat. Nem, aki filmezi. De rendes kifújásnál volna 5 kg is. Gondolom a takonyból. Na Popeye, te mit mondol? Mi a menü? És még? Semmi több? Az is jobb, mint hogyha egy rozsdászöggel kibasznák a fél szemedet, igaz?